Čau, čau, lidi, jsem Lidi Bystr a vítám vás v dalším videu. Dneska zahráme znovu, jako už vidíte, Brawl Stars. A jako prvé si otvoríme další opening, keďže minulý díl se vám velmi páčil, tak aj tento díl by som mohl urobiť opening. Čiže začneme pravou krabicou. No a nepadne mi nič nové. Ináč mimochodom, keď ste tu neboli a ja som hral, tak mi padol El Primo a Daryl. A to by bolo všetko. A ešte by mi mohol padnúť nejaký iný. El Primo plus 10, lebo ho mám na malom levele, tak by som si ho chcel vylepšiť. Zatiaľ nič moc nové. Au, Jimmy, to je dobré. Jimmy sa nám zídu. Ja som si na schvál tak čakal, že ja určite dostanem niečo mimo videa a ja furt na video nič nedostanem. A keď hrám mimo videa, tak dostanem mega veľa vecí. Čiže upgrademe si Karla. To je furt tak, lenže ja už budem robiť to, že dobre, až dostanem jeden bonus, čo dostaneme. A, event tikety. Z toho som našetril skoro všetko, lebo keď pôjdete event, tak si môžete dať, že koľkokrát reverts. A tým pádom to je akože ľahšie získať viacej. Oh, ďalší bonus a ďalšie event tikety. Takže som pripravil tento event, s ktorým som ja zarobil. OK, nejaké nové powery. A ešte mám 5 týchto krabíc. Ale primo dosť, veľa sme dostali, 25. To je dosť, vylepším si ho na dvojku. A ešte si ho aj selektneme. Tak. Ďalšia krabica, nič nové, ale dostaneme event tikety, čo je dobre. Ináč už máme 12 gemov, čo je celkom good. A to vôbec ja si nekúpujem žiadne veci do hry. Už máme 10 event tiketov, čiže pohoda. Nedostali sme nič zaujímavé, iba event tikety a nejaké body. A ideme si otvoriť veľkú čestu. Ideme nosom. Nosom dostaneme 80 peňažkov. El Prima 12, o, to je dobré. Ďalší nos, Karl. A teraz na to musí ísť. Teraz pôjdeme uchom. Dorti. No nič. Ako nedostali sme zase nič nového, ale nevadí, môžeme si povylepšovať aspoň veci. Zoberme si Colta. A pôjdeme, nepôjdeme hrať si nič, pôjdeme hrať Big Game. A máme 12 týchto, čiže môžeme ísť 10 a 2. Čiže poďme za 10 a získame nejaké body. Ou, počínajme Bibi, tá je silná na blízko, ale ja mám na ďalku ešte, že? Čiže musíme ho dať do aspoň do 2 minút a 5 sekúnd. To Bibi, už ide na nás. Ou, ty kokos, tá je silná. Toto je dobre silná, to musím na ďalku rýchlo strieľať. Treba ho rýchlo zabíjať, no. To jediné nám zostáva, no. Ináč to bude veľmi ťažké. Zabudte ju, už ma malo. Ona urobila tú chybu, že išla od začiatku bojovať, no. Kebyže nejde od začiatku, tak je to možno, že aj lepší. Len ona išla od začiatku a to je, neviem, či prejde, no. Ja som sa tak skrýla. Lebo ona už ma celkom malo, no. Teraz, keď sa nebude moc hýbať, tak to bude iba lepšie, no. Ináč ona je dosť silná, keď má tento power, no to som si ešte ani neuvedomil. Ináč má aj dosť veľa HPčok, to je pekne na hovno. Poďte, zabite ju, ona malo už. Ona je, urobila ďalšiu chybu, že išla veľmi skoro, no. My možno, že ešte minútu má. Ona môže, oh, ona je tuto nado mnou, ježišmeda, som si ju nevšimol vôbec. Ale to už by sme mali dať. OK, dali sme ju minútu 0,3, čo je dosť málo. Pre takú bibu. Mohli by sa schovať a netam furt čaškovať pri nás a zabiať. 260, ako som hovoril, že 260 som dostal vtedy. Som dostal možno 47, teraz si môžem otvoriť dve česty. Ale ešte skúsime jeden boj a tam by sme mohli dostať 42. Najlepšie je toto byť sám, lebo to je také. OK, GGG je proti nám a tu tento je dobrý. Tento je dobrý, ale Primo má akú dobrý korunku. Král, El Primo. O, tu je buzerant. Má dobrú speciál abilitu a to on môže aj využiť proti nám. Takže ja ho musím nahitovať, lebo on už nás nahitoval, buzerant. OK, on je tuto, takže ho treba takto obklúčiť z jednej strany a dávať mu hity z tejto strany. A potom je za druhú stranu a z druhej strany môžeš dávať hity. Oh yes, on je nahitovaný.
A teraz ešte dostane odo mňa hity. OK, má dosť málo týpeček. Ou, abilitku máš, debilko, že? Treba ho rýchlo zabiť, on je celkom silný vlastne, to sa ani neuvedomí, ale je celkom silný, no. Ja keď ho z tejto strany tejznem, tak on nemá kade prejsť, lebo si ste zo mňa. Aj, do ryti. Už to je v prdeli, už ma zabil, čiže 66% to je dosť málo, koľko sme ho ubrali zatiaľ. Lebo on to dobre hrá, no. Musíme to nejako dať, lebo ináč prehrám, no. On je silný, no. Cold je na toto silný. Ja som chcel vidieť, že sa nám niekedy... Nie, má extrém hit. Oh, dobre, už to dal. A teraz treba nahitovať extrémne. Teraz, vzadu, keď sme mu išli, ja do ryti. Keď ho dávam, tak to neplatí, no. On si nás všimne. Ale málo má, málo. Treba ho hitovať. Treba furt hitovať, no, skúša to. Lebo... On je to silný, keď je takto a... Tu je schovatý debil. Zabite ho už. Ježiš. Ale má málo, treba ho už iba hitnúť. Párkrát a je to v poriadku. Už má 18, lebo je mu to aj samé. No poďa, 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 poďa. Puťa, na, puťa, puťa, puťa. Dostal hity? Dostal, dostal typeček, dostal. OK, cez mňa už nepôjde, lebo tu, mu na, tu ho nahitujem dosť. Typek ma málo, zabiť ho rýchlo. Už sme síce prešlepali limit, ale ešte poďte, jos. Zabili sme ho, ale neviem, či to bude stačiť. Nie, nestačilo to. Nevadí, nestačilo to, ale dostaneme nejaké veci. Áno, 38. Pozrite, koľko mi chýba. Mi chýbajú dva tieto. Dobre, otvoríme si jednu čestu. Dobre, tak to nič nedostaneme. Á, 3 gemy, to je dobré. Nice. Jesse, OK, ešte bonus event tikety, OK, ešte si môžeme zahrať ďalšie dva, lebo sme museli dva event tikety. Ja si neschval tie event tikety šetrím na túto hru a nechodím, keď máme ochraňovať ten trezor, lebo to sa oveľa lepšie. My sme sami chlapci, my sme sami, čiže my to môžeme tak. Pozrite sa, stačí sa schovať sa na túto stranu. OK. Lebo v tejto hre treba čo najviac vydržať. OK, my keď vydržíme dlho, oni nás už 20 sekúnd hľadajú, to je dosť. OK, už nás našli, musíme sa pohybovať extrémne dobre, lebo oni keď nás budú hitovať, tak je to v prdeli, no. Vypadni, svinia! Ou, ona sa sem spawnula do ryti. OK, chlapci, teraz to máme zdebilne rozohraté celkom. Debilne to máme rozohrané, ale dobre, zabili sme ďalších dvoch. OK, schovali sme sa na chvíľku aspoň sem a už minútu máme. Nezobrali mi veľa. Ono mi to síce uberá samé, ale tak to je pekne naprd. Ako, tak nám to už pomohlo. Ou, to je v prdeli toto. Bank. Dáme to dozadu. A tu je debil, choď preč. Dobre, tu sme schovatí, tu by nás nemali nájsť. O, už nás našli zasa. Minúta 20, to je dosť dobrý čas. Počkaj, natáčam. O, keď nás oni sem dajú, ona má tú dieru. OK, tá diera nás chytí. To nevadí, my ju musíme dať. OK. Minúta 40, 20 musíme vydržať aspoň. O, to treba dať, aby sme sem prešli. O, tá diera, tá tu dala dobre, tu dala výborne. O, my to musíme vydržať, chlapci, my to musíme vydržať. Poďte, my to vydržíme. Poďte, rýchlo, poďte, prosím. OK, nemôžu nám dávať teraz extrémne hity, lebo to bude pekne na nič. Ona sem dala toho psa. OK, ešte chvíľku. 2 minúty 10, ešte poďte. Jos, chlapci, my sme to dali. My sme vyhrali momentálne už. Už na to je jedno, my sme momentálne vyhrali. Takže oni už sa môžu posnažiť nás zabiť, no. A to mi už je vlastne jedno. OK, zabili nás. Ale vyhrali sme to s 2 minútami a 21 sekúnd. To je dobré. A získam 44 time rewards. A... Môžeme si stvoriť ďalšiu čestu, čo je very good. OK.
Barley a Shelly. A bonus tikety nie sú žiadne. OK, takže toto by bolo všetko. Ideme si zahrať asi Sola, ale nezoberiem si Colta, ale ukážem vám El Prima, ako sa s ním výborne hrá. Ja už raz nebudem mimo videa nič otvárať, lebo furt mi mimo videa všetko padne a nie na videjku, takže to je peké za nič. Ale El Prima dáva celkom dobrý damage, ako vidíte teraz. OK. Čiže, toto sme dali túto čestu, tu hore by mal byť typek nad nami a je tam Barley. To radšej nepôjdeme drašovať, lebo nechcem dneska padneť ako prvý. O, oh, toto sem padne bomba, vedľa nás celkom. Oh, Bibi, Bibi ide na nás, chlapci, Bibi ide na nás, ona dáva celkom dobrý damage. A ja sa môžem bať Bibi. Ona je celkom silná pre mňa, lebo ja kebyže dostanem z Bibi damage, tak je to pekne na nič. Ona dáva celkom veľký damage. Ale ja dávam teraz, túto chvíľu dávam o dosť väčší. O, oh, preč. On nás uvidel. On nás uvidel, aj Riko nás uvidel. Oh yes. Troška sme sa sem schovali a ustáli sme to. Ešte by sme mohli sem. Au, už nás videl týpek. Už nás videl. O, on to dáva dobre, extrém dobre. 1040, to je dobré. O, Bibi, chlapci, nie, o! Ty si buzerant, to ti vrátim. O, Bibi ide, chlapci, Bibi je silná. Bibi, ja neče, nebudem rašovať, ona má ešte aj dokonca 5 tých power killov. 4 má. Nemôže zabiť kaktus, ja musím zabiť Bibi. Ja musím zabiť Bibi, alebo kaktus. A teraz, o, oh, on kaktus zabil Bibi. Ja si zoberiem power killky. Á, dobre, debilne to robil kaktus. Kaktusák je slabý tento. O, oh, preč. Dostal som hity. Aj teraz som dostal hity do riti. Ten kaktusák ma tu úplne zašiel. No a teraz to kaktus vyhrá, chlapci. Pozeráme to tak, kaktus. Podľa mňa to kaktus vyhrá. Kaktus je lepší od tohto určite. A zabije ho. Hovoril som to. Kaktus ho zabil. No. Štvrtý, to je dobré, máme plus 4. A teraz sa musíme sústrediť na to, aby sme vyhrali túto hru. Zaprvé sa to celkom good vyhráva, čiže nie je to mega hard, ale ako je to troška hard, ale nie veľmi. Ježi, dokonca máme El Prima na blízko, čo patrí medzi top veci. Takže, aha, tu je ďalší El Primo. My keď zničíme túto krabicu, tak El Primo sa nás bude bať. Lebo budeme mať možno aj väčší, lebo on má možno iba na power 1.